krásne počasie, je tu asi minus 8. Pozorňujem vás už takto na začiatku, že som nespal pred kezajúce na zani jednu minútu, pretože som dostrihal vlog, aby bol čo najskôr. Letíme do Barcelony, letíme cez Amsterdam. Ty mi zobral batožinu, ty máš moju batožinu? Čo mi povieš, Michal? Ty to je Michal, môj android. Zabiješ ma takto ráno. Ty máš jednu spoločnú vec dneska so mnou, respektíve. Áno. Čo máš v batožine? Máme drona v batožine. Ale ty máš lepšieho ako mám ja. Ja mám menšieho. Ale máš Mavica Air. V tomto prípade to je lepšie. Tak potom aspoň porovnáme. No. Dronov. Máme ešte jednu vec, ktorú si musíme rozdiskutovať, ale to nejdeme asi dobiť. No vyťahni ho aj. Takže toto je trochu starší typ, ale akože, ktorý bol aktuálny ešte pred mesiacom, keď som ho kupoval. Čože? To neblázni. Tak je aj vlastnejší, asi aj horšie záberi robí. No akože ty máš lepšiu kameru práve, že? Lepšiu toto. Áno. Akože mám tiež 4K, ale ty máš, aké to je menšie? Ste Mavic Air a Mavic Pro. Taký mladší súrodenec. Tým pole. To je neskutočné. Ale to je neuveriteľne malé. Keď niekto rozmýšľate nad dronom, tak povieme to Airko je správna voľba. Máš ho menšieho, je to pravda. Sedíme v letadle, sedíme vedľa Ondreja. Mačkáme sa na seba. Takže bude to veľmi zaujímavé. Dávno sme si neboli tak blízki. Áno, naposledy business class, to je trochu niečo iné. Ja sa pamätám, veľmi dobre, toto si púšťam, keď idem spať. Pred spánkom, tak si vždycky pozerám na to, ale ináč ty si sa tam vtedy tiež tiesnil, to si pamätám. Chcela vedieť, či sme, skade sme, zo Slovenska, to ešte podľa mňa nemala biznise. No tak všetko je raz prvý raz. Podľa mňa oni tu majú z nás väčší zažitek, to my z toho Takže takto to vyzerá v leteckej spoločnosti, ktorá je v likvidácii. Áno. Na ramenách. Na ramenách. No tak že... ty si človek, ktorý má niečo aj na sebe. Ja som trošku skúdol. Všimol som si. Bohužiaľ, no. Ale toto bude celkom dobrý dvojhodinový let, podľa mňa. No, tak je úplne plný. To nie je jediné miestečko. Tu výhla by sa sem nezmestila. Asi tak. Ešte tak vedľa mňa je jeden dosť divný na nás pozerať, čo teraz robíme, ale dneska nás čaká celkom dobrý deň ešte. No tak ak to chceš urobiť všetko, tak je tu ešte Huawei, no, druhej, potom Showstoppers, neviem, či poznáš? Tam neviem. Tam sa dá nájsť napiť, to je dobrá vec. A potom je Samsung. No, to je akože tá hlavná hviezda dneska. To je hlavná hviezda S9, o ktorej vieme úplne všetko, pretože riadené úniky ukázali, že čo všetko, úplne detaily. Možno, že som nevidel tú DEX dokovaciu stanicu novú, ale ináč všetko som videl a všetky vlastnosti rovnako ako ty poznám. Určite. Áno, ako občas máte nejaké info dopredu, som to povedal. No toto bol riadené zo strany, podľa mňa teda Samsungu, tak akože postupne. Hej. No je to tak, že tie články o tom, čo uniklo, majú väčšiu čítanosť, ako tie, keď sa to už potom predstaví. Ale robí to skoro každý už, každá automobilka. Apple to začal, teda v našej branži, a vychádzalo mu to, takže prečo nie, že to majú zadarmo. Takže príjemný let, Ondrej ti prajem. Ďakujem pekne, dobrú noc. No a vítajte v Barcelone. Ako si je to trochu teplejšie, krajšie a ja som tmavší a sme aspoň na jednou z najlepších letísk, podľa mňa, ktoré je v Európe. Takže celý začiatok sa odohráva asi tak, že prídete si na letisko, zoberiete si taký špeciálny badge, keďže tu sa vlastne v Barcelone teraz odohráva špeciálna výstava, kde sa predstavujú najnovšie telefóny. Dnes večer to bude vlastne Samsung, o druhej má myslím, že tlačovku Huawei, ktorú absolútne nestihám. Takže tu vrieska, toto je inak rád na taxíky, ktorý sa ťahne až neviem kam. Môžete vstúpiť na výstavu, ktorá vlastne zajtra začína. No týka, to sa tá španielská natúra divoká teda prejavuje naplno. To je čo za rádu na taxíky?
Dnes ráno, keď sme odchádzali z Viedne, tak bolo asi minus 8, tu je krásne teplúčko. Prvé, čo by som najradšie urobil, je, že vypadnem von, rýchlo sa idem najesť, lenže ešte niečo musím poslať, čiže dám si dole bundu, idem si vytiahnuť počítač, makám, písať, posielať, potom tlačovka. Jak to je sliské inak a také tuhé. No. Chutí to jak kura. Dobre, to je dobré. Ale pikantné to je dobré. Ale ako to normálne, jak slovenské recepty, chobotní to zo zemi, jak to je. Čo, nejaký zhodievaný? Ako si mal cestu, Richard? Veľmi dobrú cestu. Čakajme v neskutočne dlhom rade na Samsung. Už sa nebudeme dočkať. Áno. Čo tu budú predstavať, nejaký vysávač? Jeden telefón, v ktorom už vlastne skoro všetko vieme, lebo boli nejaké úniky. A nemám tam prsku. Je to nejakú pračku. No. Ty si kedy prišiel? Včera, na obed, lebo som si kúpil tenku včas. My sme išli cez Holandsko. A čo to chystá Sony SK nové na 2018 rok, povedz mi? No, redesign, slyšíme. Tady slúbujeme už 5 rokov. Po 5 rokoch konečne. Sa to posúva, už to má byť na Vianoce. Takže tieto Vianoce to možno bude. Ako sa niečo bližšie nechystáte? Máme nejaké potreby. Máme nejaké plány, ale keď to poviem, tak potom to budem musieť dodržať a to sa mi nechce. Budem čakovať každý deň Sony SK. To ja. Budeme dvaja. To už budeme dvaja, ty kokšo. Budeme robiť reklamu konečne. Ja, hosty nebude stíhať. Ja si tu rýchlo zapnem tzv. AR emoji. Je to niečo podobné, ako ukázal Apple na svojej tlačovej konferencii. Čiže ja som si vytvoril vlastný emoji. Toto som vraj ja, podľa tohto Samsungu. A môžem takto rozprávať. A tým pádom vlastne rozpráva akože ten emoji. Je to ako rozpráva tak trošku deformovanie. Takto vám môže na svetovej premiére odísť baterka. Vy si vlastne myslíte, že máte ďalšiu baterku, že vlastne donahrávate to, čo ste chceli donahrávať, a nedonahrávate. Strašne teplo tu mám na tej izbe. Úplne tu blbne tá klimatizácia, pretože mám tu 20 stupňov nastavených a je furt teplo. Takto ste mohli vidieť, že ako vyzerá jeden deň takej svetovej výstavy. Neukázal som úplne všetko, pretože chcel som vám ešte ukázať, ako tam každý novinár potom na zemi sedí, píše, strihá, pretože všetko treba hneď a prvé dojmy okamžite dávate na internet. Po celom dni som si to konečne vyzul. Si to predstavte. Alebo radšej nepredstavujte.